Nastala chvíľa, kedy konečne som si uvedomila, že sme ešte nerobili cheesecake. A ako dezert máme chese, kaken. Klasický cheesecake, ktorý sa dostanete úplne všade, ktorý sa po celom svete robí. Je to výborný zákusok. No a cheesecakeov, ja som napočítala asi 80 druhov, tak dnes zahájime prvý cheesecake a budeme robiť všetkých 80 druhov jeden po druhom. Najprv spravíme cesto, dám si to do misy, uvidím, čo to spraví. Cesto je krehké, žiadne nejaké veľké miestenie tam nebude. Dáme múku a obalíme pekne každé zrniečko múky, obalíme maslom. Takto krásne to vyzerá. Dáme tam trochu cukru práškového, nejakých 10 deko. Všetky recepty nájdete na mojej stránke, nebudem tu hovoriť presne množstva, lebo na čo. Dáme tam jedno vajce, dáme tam trošku prášku do pečiva, asi polovičku. A dáme tam... V žiadnej dobrej cukrárni nesmie chýbať vanilkový cukor. No. A toto všetko pekne zamiešame a urobíme z toho taký bochník. Cestičko je urobené a teraz ho dáme do tortovej formy. Ak máte zlom, tak tiež na spodok vyrežte väčší papier, ale ja nemám zlom. Tak som si takto urobím tak, že dáme tu na pleť a tento pečiaci papier dáme dookola. Dobre, takto. Cesto sa rozdelí asi na 2/3 a 1/3. Tohto spravíme taký pekný bochník a ten vyválkáme. Dúfam, že sa mi ho podarí dať do tej formy. Vyzerá výhodne dobre. Takto. Pozor! Ó, výborne. Úplná hračka, pozrite. Pritlačíte tak, trošku hore, aby vám nevytieklo to fajnové, tá fajnová plnka by vám nevytiekla, tak. A dáme to na nejakých 10 minút zapiec, dobre? OK. Lebo viete, že na spodku, ten spodok sa dlho pečí a často býva surový. No, a teraz si spravíme plnku. Ja som použila, a aj vy použite, prosím vás pekne, taký ten roztierateľný tvaroh. Vidíte také blato. Dala som tam asi 750 gramov. Uvidíme, koľko nám to vyjde. A do toho dáme kryštálový cukor. Tak, treba to poriadne miešať, ale poriadne to treba zamiešať. Takže to sa teda namakáte. Môžete to aj elektricky. A teraz, dôležitá vec. Použijeme 3 vajíčka. Rozdelíme ich. Žltko dáme sem. Bielko dáme sem. Tak. Spravíme tuhý sneh. Dobre. Tak. No a do druhej misy dáme šľahačku. Vyšľaháme ju. Sú tam 3 vaničky tvarohu, tak dám tak 1,5. A urobíme šľahačku. Cesto je skoro upečené. Nie ešte úplne a ja som ho trošku aj napichala vidličkou, aby neboli bubliny a dám ho vychladiť na chvíľku. Takže máme teraz 3 misy a tie dáme nejakým spôsobom dokopy. Tu nám mám ten tvaroh s cukrom, tu vymiešam tie žltka, poriadne to vymiešam. Teraz tam dám citrón, ja som si ho umýla, takže dám tam trošku aj kôry. Zdržím si a dám tam trochu tej šťavy. To musí byť krásne. Miešam. Super. Teraz tam dáme ešte jeden vanilkový cukor, aby to voňalo. Jak tu vůně máte rády, tak úplně automaticky vypouštíte to, co jste s ní prožili jako špatného a spíš si pamatujete to hezké. Dáme tam asi 50 gramov škrobu. Tak, dobre premiešame. No a teraz tam dáme tú šľahačku. Oh my god! Šľahačka tam dodá chuť a takú ľahkosť. Dáme tam aj kybielka. Tak. To, čo vám ostalo z cesta, to vyválkáme. Urobíme z toho okraj. Tak. A teraz tam dáme tú plnku. Presne to vyjde. Keďže je to také vodové, tak sa to bude dlho piecť. Tak rátajte na tých 160 stupňov. Takých hodinu štvrť uvidíme, dobre? Takže ja to dám opatrne do truby a o chvíľočku uvidíme, čo to bude. No, pozrite sa na tú krásu. Zázrak. Normálne perfektný cheesecake. Ja ho nebudem ešte rozkrajovať, pretože ešte horúci.
ale keď ho rozkrojím, tak vám pošlem fotku, dobre? Klasiko, jednoduchý, kľudne vyskúšajte, jednoduchý, budete spokojní. A keď, tak pošlite fotku.